Prúdke ochladenie a neobvyklé množstvo snehových zrážok zaskočilo obyvateľov niektorých európskych krajín v posledných dňoch marca 2023. V tom istom čase ľudia v iných častiach sveta utekali pred obrovskými záplavami. Od 24. do 28. marca v Kolumbii nepretržité dažde v departmente Cauca ovplyvnili životy stoviek rodín, ktoré postihli záplavy a zosuvy pôdy vo viacerých obciach. Bola hlásená jedna obeť. Niekoľkohodinová búrka spôsobila 27. marca paniku medzi obyvateľmi hlavného mesta departmentu Valle del Cauca. Zrážky sprevádzal silný vietor a krupobytie. Búrka za sebou zanechala chaos, skazu, zaplavené ulice a popadané stromy. Treba tiež dodať, že Kolumbia zažíva vážnu núdzovú situáciu v dôsledku silných dažďov, ktoré sa vyskytujú od začiatku roka a zintenzívnili sa v posledných marcových dňoch. V susednej Brazílii nie je situácia o nič lepšia. Kvôli silným dažďom platí výnimočný stav v niektorých častiach štátov Acre, Amazonas, Pará, Rondônia a Maranhão. Mnohé rodiny žiaľ prišli o svoje domovy. V hlavnom meste štátu Acre spôsobilo prudké zvýšenie hladiny rovnomennej rieky v posledných marcových dňoch rozsiahle záplavy. V priebehu niekoľkých dní spadlo v meste takmer mesačné množstvo zrážok. Viac ako 2,5 tisíc ľudí zostalo bez strechy nad hlavou. Celkový počet postihnutých osôb bol 32 tisíc. Toto obdobie dažďov si mnohí Peruánci zapamätajú ako extrémne, keďže situáciu ešte zhoršil nezvyčajný tropický cyklón Yaku, ktorý sa v marci vytvoril pri pobreží krajiny v dôsledku zvýšených teplot na povrchu mora. Polovicu územia Peru zasiahli záplavy, zosuvy bahna, pôdy a skál, ktoré si vyžiadali desiatky obetí. Koncom marca boli regióny Tamps, Piura a Lambaek vystavené ďalšej výzve v podobe niekoľkohodinových dažďov. Dažď sa spustil vo veľmi nečakanej chvíli, v čase, keď sme vstávali skoro do práce. Rozprávali sme sa s ostatnými kolegami, že prší ako zvyčajne. Ale pršalo veľmi silno. V priebehu niekoľkých sekúnd sa spustil lejak a my s otcom sme sa topili. S ostatnými kolegami sme museli uísť s tým, čo sme mali. Prišli sme o svoj biznis a teraz nám nič nezostalo. Kanalizácia je zaplavená a všetko sa vylieva. Kanalizácia nie je vyčistená, čistí sa len zhora a špina je vo vnútri. Prosím, pomôžte nám, mám deti. Otoky idú aj tadialto. Prosím, potrebujeme pomoc. S nepretržitými dažďami sa prudko zvýšil počet pacientov s horúčkou dengue a boli zaznamenané aj smrteľné prípady. V rovnakom čase v Ázii boli obyvatelia Ománu svedkami záplav, ktoré po dažďoch zaplavili údolia na väčšine územia krajiny. Susedný Jemen tiež zasiahli silné záplavy. Dňa 29. marca silné dažde poškodili desiatky domov. Niekoľko miest bolo úplne izolovaných. V meste Mukala sa na obytné budovy a cesty zrútil zosúv bahna. Ani africký kontinent nebol ušetrený od záplav. Po dlhotrvajúcom suchu v Kenii, Etiópii a Somálsku spôsobili dažde od 23. do 28. marca značné škody a pripravili o život približne 40 ľudí. V Somálsku zažil región Bardera najhoršie záplavy za posledné roky. Tisíce ľudí je nútených hľadať bezpečnejšie miesta a potrebujú naliehavú humanitárnu pomoc.
Klimatické zmeny každým dňom postupujú. Milióny ľudí sa už stali utečencami kvôli extrémnym podmienkám, pretože mnohé oblasti sa stali neobyvateľnými. 22. apríla 2023 sa uskutoční online fórum Globálna kríza, východisko existuje, na ktorom sa bude hovoriť o skutočných príčinách klimatickej krízy a možnostiach jej riešenia.